je to ten styl hry, který vlastně chceš hrát? Není to až příliš ostré a není to vlastně to srovnávání účtů možná? Například včera na té kmeňovke sa poměrně dost členů nášho kmeňa vyjadrilo diplomaticky smerom k silným hráčom a pritom sami si to pojme otvorene, kdo jsou menovitě ty silní hráči, kterých sa divím, že sa Andrejka s Fifom ještě nezbavili skôr, keď mali možnost zahrať skrytú imunitu. Já sa divím, že tam vtedy ten Filip napísal 6-krát o 5-krát Andrejku a iba jedenkrát bolo iné meno. Mali tam s Filipom sa Andrejka dohodnúť dve mená pre Pepu, alebo teda, čo sa nedohodli? Je mi to nejasné prostě, že nezahrají to. Vidíš, tak ty kritizuješ, že se nedohodli a když zkouší Žaneta prostě najít cestu ze své šlamastiky, tak jí říká, že se ani nemá bavit s nikým a ani to nemá zkoušet. Chodíš jí ano, je to také, říkáš, ne. Je to schizofrenické, alebo respektive také, ale je to prostě priame. Jednoducho, a já bych to priamo vedel povedať, že toto jsou silní hráči a nie teda hovoriť, ale možno, že sa mi to nevyplatí, ako náhle sa dostanem do, se ti to neplatí, do zlučenia, tak jeden z pánov vyhrá individuálku a hneď akoby som bol na rade, ako som aj bol už na rade, hneď na prvej tej. Ty jsi to rozbalil dneska. Načil mu sa nejak tak zaobalovať, diplomaticky hovoriť veci, treba hovoriť veci priamo. Proste tak to vidím ja. OK.